Tefal Actifry. Hneď na úvod stačí povedať, že ak máte radi také neresti, ako sú hranolčeky či stejky, a zároveň ste nepriateľom vyprážania potravín v nadmernom množstve oleja či masti, tak ste tu správne. Zdravé a chutné jedlo. O tom všetkom je práve táto fritéza. Nakoniec už aj balenie vyzerá zdravo. Jeho pekná zelená farba v kombinácii s fotkami chutne vyzerajúceho jedla núti zvedavcov nazrieť dovnútra. Tam nájdeme kuchársku knihu s niekoľkými receptami pre fritézu aj vo viacerých jazykoch. Pod ňou je návod. Hneď vedľa neho je elektrická sieťová šnúra. No a keď odkryjete polystyrénovú ochranu, objavíte kompletne zloženú fritézu. Stačí si len vybrať, čo z nej budete k vášmu prvému vareniu, či lepšie povedané praženiu, potrebovať. Ak si myslíte, že fritéza je zbytočný žrút oleja a že sa pri nej zamastíte ako automechanik od starej prevodovky, opak je pravdou. Firma Tefal sa zamerala na ľudí, ktorí chcú zdravo a chutne jesť. Výsledkom ich snaženia je rad výrobkov Actifry, z ktorého vám predstavujeme model YV9601. Táto fritéza, ktorá svojim dizajnom akoby vypadla z moderného sci-fi filmu, dokáže usmažiť 1 kg hranolčekov len s jednou lyžicou oleja. A pri tejto neuveriteľne nízkej spotrebe získate chutné jedlo s obsahom tuku len okolo 3%. Samozrejme, podobne je to aj s ostatnými jedlami, ktoré vyžadujú smaženie. Už nebudú viac v takom kúpeli ako kľuka motora v olejovej vani. A pri fritézach platí aj to, že čím menej oleja, tým ľahšia údržba. A tuto platí dvojnásobne, pretože časti fritézy, ktoré sa zamastia, sa dajú očistiť aj pomocou umývačky riadu. Aby bol výkon 1500 W čo najlepšie využitý, výrobcovia do zariadenia pridali smažiacu platňu, ktorá je umiestnená priamo nad fritovacou nádobou. Môžete tak vysmážať až 2 druhy jedál naraz a ani vône by sa vám veľmi premiešať nemali. Ak vám mysľou prebehla námietka, že nie každé jedlo sa pripravuje rovnako dlho, môžeme vás upokojiť. Pri nastavení času prípravy najnáročnejšieho jedla stlačíte tlačidlo 2 v 1 a fritéza vás jednoducho upozorní, kedy máte vložiť jedlo s kratším časom prípravy. Počas celého procesu varenia vás bude navigovať vstavaný digitálny displej. Toto všetko je pekné, poviete si, ale lyžička oleja nemôže predsa osmažiť jedlo zo všetkých strán. No, nemohla by, ak by táto fritéza nemala v sebe jeden malý zlepšovák, rotujúcu lopatku. Vďaka tejto rotácii lopatka jedlo dôkladne popretáča a preto je osmažené rovnomerne. Olej sa totiž dostane všade tam, kam má. Takto správne premazanú pochúťku vyberiete z fritézy pomocou patentovanej rúčky, ktorá nezabraňuje rotácii misky a pritom jednoduchým stlačením tlačidla ju znova pevne uchopí. A ak potrebujete vybrať aj horný tanier, rúčka na tento účel je krásne zapracovaná do rukovete hlavnej nádoby. Tu stačí len rozložiť a jej odopínateľnú časť pripojiť k hornému tanieru. Všetko je tu praktické. Rozhodne sa teda oplatí vyskúšať, ako chutia jedlá z tejto pomôcky nielen pre gazdinky. Tefal Actifry YV9601 je pripravená usmažiť pre vás kilometre hranolčekov či iných jedál, a to s minimálnou spotrebou oleja.